Takže ahojte, toto video je pre Veroniku Pastorovú a pre Alexandru Záťkovú. Takže sledujte. Kto to je? Kto to je? Ty. Lara, čo si sa zbláznila? Veď som ti dala na trúbku. Na takú trúbku. Ja som omdlela, nevidíš? Ale ja som ti trúbila a ty si to vôbec nepočula. Ja som to počula, ale zrovna vtedy som si spomenula na môj smrť. Ale Lara, si v pohode. No jasne. Iba trošku moje srdce vyskočilo. Ach jaj, ty si strašná. Prečo by som bola strašná? Pretože má strašné zvyky. A čo ty? Ja si myslím, že aj ty máš odporné zvyky. Ale ja si ich aspoň pozriem. Čo myslíš? Aké zvyky? Povedz mi aspoň jedno. Že vždy miluješ rúžovú farbu. Ty si rúžová, tak už aj celý svet musí byť rúžový. Tvoje auto, proste všetko. Aj môj šál, aj moje kvety na hlave. To som ja. A zase to si ty. No a čo? Ty zase. Ja zase musím trpeť tvoje zvyky. Že vieš. Čo bolo? No čo asi? Si zase ľudia tu vykrikujú. Aké ľudia? No akí? Ľudia tu sú aj v Little Pet Shop Evangeli. Kde? Hoci kde sa môžu zjaviť. A potom nás ukradnú, vieš? A potom budeme bývať v ich domoch. To som ju krásne odklamala. Takže dúfam, že sa vám toto videjko páčilo. Ak nie, tak to je jedno. Poteším sa aj za dislike. Ale keď mi dáte odber, napíšte mi dačo do komentárov, pretože proste mi napíšte. Ak som to nehovorila, takže toto video je pre Alexandru Záťkovú a pre Veroniku Pastorovú a taktiež pre Valinku Asu, pre LPS Nala, pre LPS Ľudskú jednu, proste pre každého. Ale ešte mi tam napíšte dačo do komentárov a kľudne mi dajte like, dislike aj odber. Takže napíšte mi, že koľko odberov mám do komentárov, lebo ja vážne neviem pozrieť. Vážne akože. Vážne akože. Takže proste mi to napíšte, ja proste som taká blbá, že to neviem zistiť. Alebo keď by som to vedela zistiť, tak mi na čo napíšte. Že ako to mám zistiť. A že to bolo všetko z tých videa, takže sa majte. Ahoj. Nie sú náhodou tieto bobulky také 3D, alebo čo sú to? To je také 3D, že prečo sa mi nevypne kamera?